Kontaktovali nás zúfalí rodičia. Tvrdia, že ich krstný syn mal v detstve obe ich dcery sexuálne zneužívať. Začína sa Reflex. Dobrý večer. Dialo sa to vraj opakovane a okolo 10. roku ich života. Tento šokujúci prípad je momentálne na súde, kde prebieha rozsiahle dokazovanie. Stretli sme sa s rodičmi, s obeťou a hľadali sme aj obžalovaného muža, aby sme mu dali priestor na vyjadrenie. Upozorňujeme, že obsah nie je vhodný pre maloletých divákov a citlivé povahy. Naša cesta po Indii, na ktorú sa vydal redaktor Pavol Borkovič, pokračuje. Mesto, ktoré vám teraz ukážeme, navštívia ročne milióny ľudí. Lákajú ich nielen slávne chrámy či najväčší náboženský festival Kumbh Mela, ale aj posvätná rieka Ganga. Niektorí starí hinduisti sem dokonca prichádzajú dožiť. Dominika Cibulková aktuálne prežíva krásne obdobie a žiari šťastím. Dvojnásobnej mame robia radosť najmä jej deti, ale aj to, že sa jej podarilo opäť vrátiť do formy. Dominika pre Reflex prehovorila, ako ju zmenilo materstvo, ale aj ako sa jej podarilo schudnúť 24 kg. Ďakujem, že ste nás dnes sledovali. Na zajtra máme pre vás pripravené ďalšie zaujímavé témy. Prajem vám ešte pekný večer. Dovidenia.